2. Jánov list. Prvá kapitola. Pozdrav. Starší, vyvolenej Panej a jej deťom, ktoré opravdivo milujem, no nie len ja, ale aj všetci, čo spoznali pravdu, vďaka pravde, ktorá zostáva v nás a bude s nami na veky. Milosť, milosrdenstvo a pokoj od Boha Otca i Ježiša Krista, Otcovho Syna, bude s nami v pravde a láske. Pravda a láska. Veľmi som sa zaradoval, že som medzi tvojimi deťmi našiel také, čo žijú v pravde, ako sme dostali prikázanie od Otca. A teraz ťa, Pani, prosím, nie ako by som ti písal nové prikázanie, ale to, ktoré sme mali od začiatku. Milujme sa navzájom. A to je láska. Žiť podľa jeho prikázaní. To prikázanie, ktoré ste počuli od začiatku, je, aby ste žili v láske. Veď do sveta vyšlo mnoho zvodcov, ktorí nevyznávajú, že Ježiš Kristus prišiel v tele. To je ten zvodca a antikrist. Dávajte si pozor, aby ste nestratili to, na čom ste pracovali, ale aby ste dostali úplnú odmenu. Každý, kto zachádza ďalej a neostáva v Kristovom učení, nemá Boha. Kto zostáva v tom učení, má aj Otca, aj Syna. Ak k vám niekto prichádza a neprináša toto učenie, nepríjmite ho do domu ani ho nepozdravte, lebo kto ho pozdraví, má účasť na jeho zlých skutkoch. Pozdraví. Mnoho by som vám mal písať, no nechcel som to zveriť papieru a atramentu. Dúfam však, že sa dostanem k vám a porozprávame sa tvárou v tvár, aby naša radosť bola úplná. Pozdravujú ťa deti tvojej vyvolenej sestry.